vypočul som si rozhovor s bezpečnostným analytikom. A ak sa potvrdí len stotina z toho, čo hovorí, tak treba pozatvárať polovicu vlády. Generál Milan Lučanský bol podľa neho surovo zmlátený štyrmi bachármi. Keďže išlo o vzájomnú potyčku, Lučanský všetko poprel, lebo sa mu vyhrážali obvinením z útoku na verejného činiteľa. Prizabili človeka, ktorý tu v 90. rokoch vyprášil mafiu. A jeden z najbrutálnejších vrahov, Černák, sa chechce vo svojej cele. Pamätáte si, ako sa Černák chvastal tým, že koho volil? Áno, a dnes plnia mafiánovi Černákovi jeho najtajnejšie priania. Strkajú do väzby policajných generálov na všeobecnú radosť masových vrahov, či dokonca na ich pokyn. Samotná väzba generála Lučanského mala byť protizákonná. Ak sa naozaj ukáže, že to bolo celé postavené len na klebetách obvinených zločincov, tak vyšetrovateľ, dozorujúci prokurátor aj sudkyňa, ktorá to prikryla, musia byť trestne stíhaní a odsúdení. Inak už právny štát na Slovensku definitívne skončil. Je neuveriteľne počúvať, ako sa zahladzujú stopy, ako sa preváža obeť z Prešova do Ružomberka, čo nedáva absolútny zmysel. Ako sa všetko ututláva, ako systematicky zlyháva štát, ako by to celé organizovala Černáková mafia. Toto si generál Lučanský nezaslúžil. Dnes Matovič vypisuje statusy, ako Lučanského rešpektoval. Farizej, keď ho účelovo zatkli, tak oslavoval a nechutne ho ponižoval. Lučanský je ich obeť. To oni pripustili návrat 50. rokov. Ale ani stalinisti svoje obete nenechali umrieť na celé ako Lučanského. Inak je to celé ako cez kopírak. Presne ako v temných stalinských časoch, keď sa hľadalo vnútorný nepriateľ. Do basy na základe vykonštruovaného obvinenia a nezmyselných klebiet, tam psychické mučenie, celé roky oddelenie od rodiny, najtvrdší režim, vynútené priznania, dlhoročné tresty väzenia. A do toho hysterická propaganda totalitných médií, ktoré z obvinených rovno robili tých najťažších zločincov. Aj vtedy mali pripravených zúrivých písálkov. Takto dnes vyzerá spravodlivosť. A už máme aj prvú obeť novodobých politických katov. Hrdinu, čo zatváral mafiu. Dnes sa karta obrátila. Ľudia sa pýtajú, prečo by sa dobrovoľne vracal generál Lučanský z Chorvátska, aby potom páchal na celé samovraždu. Prečo by na celé cvičil, keby chcel o pár dní umrieť? Prečo psycholog v ten deň nezistil žiadne samovražedné sklony? Prečo Lučanský nemohol byť umiestnený v celé v Bratislave či v okolí? Prečo práve Prešov, tak ďaleko od jeho domova? A prečo ho nestrážili ako oko v hlave, keď podľa nich samých bolo treba psychológa? Na žiadnu z týchto odpovedí ministerka Kolíková vo svojej najtrápnejšej tlačovke v dejinách galaxie neponúkla jedinú odpoveď, len mrmlanie, že rozumie pochybnostiam. Tá pani vôbec nič nepochopila. Slovensko sa trasie v základoch a ona si myslí, že to odbaví tým, že spraví hlúpu tlačovku a odstráni úradníka. Milí priatelia, smrť generála Lučanského musí zatriasť týmto štátom. Musia nastúpiť noví bojovníci proti mafii,
ktorí sa postavia zlu v polícii, v prokuratúre, v justícii a vo vláde. Lebo táto znitá chobotnica je už všade a kantri ako zubatá. Kde to pre Boha žijeme? Kde to pre Boha žijeme? Že ministerka spravodlivosti, ktorá nesie priamu politickú zodpovednosť, naďalej ostáva na svojom poste. Ľudia sa pýtajú, či sa stala vražda, lebo či mafia nedonútila generála vyhrážaním sa k tomu, že si siahol na život, alebo či nebol obeťou teroru a mučenia. Toto všetko sú dnes otázky, ktoré sa naposledy objavovali v ére koncentračných táborov. A Kolíková si veselo sedí na svojej stoličke a Matovič vypisuje statusíky, nech z toho nerobíme politiku. Odrazu vraj netreba označíky Olfo Milan. Odrazu netreba trička, Matovič kryje vrahov. Odrazu máme plne dôverovať Urválkovi a jeho kato. Toto nevyhnie. Zomrel nevinný človek, zomrel hrdina kvôli vašej vláde. A keď sa prevalí celá pravda, vy skončíte veľmi zlé. Olfo Milan, česť jeho pamiatke.